Že ja taký had tam ide. Dobre! Taká, tu ináč vylietávali, chalani tu vyleteli. Ideš ty, či idem ja? Dobre, tak idem. A nie, už ja som prať, ak chceš. Idem som. Vicky, ideš! Poď! Poď! Ten taký len, ten vrch taký v pohode. Zvládne vrch. Mám ísť. Dobre, Maťko. Pozor! Dobre. Idem dole. Už nech nie, ten spodok. A idem dole. Hops. Už sa balí? No, už, ale... Už nabalí, dobre. Ale teraz si to Dobre ide. rozmyslela potom. Dobre, ideme. Timo! Dobre! On je rekord. Prečo? Však tu to dosiahol z nového? Však? Ja som tam nebola.